Jaké jahody. Co to myslíš, že co to je? Tak? To už má vlastnú úrodu, vidíš, ako doma kvetinačí. No, vidíš, aké parádne jahody. Možno. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Fašanok je milý svátok. Podaruj, keď šumky plátok, slaninu aj klobás pár. Nelutujte pre nás dar. My vám za to zaželáme šťastie, zdravie, požehnanie. Už zabudám. Božka ma to drgá. Áno, no ide. Gazda milý, smutok zažeň, naplň košík aj na sražeň. Požehná ťa Pán Boh milý, dá ti zdravia, šťastia, sily. Lebo je to stará vec, že najväčšiu škodu máva mládenec. Starý lakomec. Fašangy, fašangy, fašangové časy. Jedni pijú, druhí jedia za stolom klobásy. A my chlapci, neboráci, nemáme čo jesť. Musíme sa z domu do domu po dedine jesť. Fašangy, Turice, Veľká noc príde, kto nemá koču, skazí nám vodu. Ja nemám, len sa tak trásiem, dajte mi sladiny, nech sa napásiem. Len tam nám nedali, tuto nám dajú, komára zabili, sladinu majú. No a čím nám dajte, čo nám máte dať? Aby sme tu nemuseli dlho obskurovať. No nech sa páči. Prehral druhý raz výborný. Ako šikatete? Ja si tam, až Bože, si tam to pivko. Podaj do tohto sem. Dobrá No dobre. taká. Čo to nie je tam? To je no. Vykeďa fľašu bere. Sa veme zdráha. Nech sa páči, pristúpite bližšie. Máme 12. Aj,